Čiže malo by to byť optimálne. Optimálne vyzerá tak, že raz do dňa by ste mali papať nejakú strukovinu, ak papáte meso, tak raz do dňa môžete kľudne meso, môže byť nejaká ryba, ale samozrejme, keď človek cvičí, keď robí v kancelárii, tak stačí raz do dňa strukovina a 6 až 8 polievkových lyžic orechov, semien. No a zdrojom energie najväčšej sú zložité cukry, to znamená ryža natural, pšeno, pohanka, ovoz. A toto sú zdroje, keď človek konzumuje, a ja aj čo mám kamarátov a dneska aj nejakých ďalších klientov, tak keď oni vyskúšajú systém stravovania podľa 5 elementov, každému sa váha upraví na optimálne číslo, výkon zrastie a pritom oni neriešia ani paleo, ani ketogénu dietu.